Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi popriať vám po druhýkrát dnes z úradu vlády Slovenskej republiky pekný deň a privítať vás prakticky hneď na ako keby dvoch tlačových konferenciách. Tou prvou bude vlastne tlačová konferencia predsedu vlády Slovenskej republiky Igora Matoviča po rokovaní s predstaviteľmi zamestnávateľov. No a tá druhá časť alebo druhá tlačová konferencia sa bude týkať stretnutia pána predsedu vlády Slovenskej republiky so zástupcami leasingových spoločností. A v tretej časti vás oboznámime aj s aktuálnymi výsledkami testovania na koronavírus. Vítam tiež podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra hospodárstva pána Richarda Sulíka. Vítame tiež ministra práce, sociálnych vecí a rodiny pána Milana Krajniaka. Vítame ďalších zástupcov ministerstiev a rezortov a samozrejme vítame srdečne medzi nami aj zástupcov zamestnávateľských zväzov a združení. Nech sa páči, pán premiér, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi, aby sme vás informovali o výsledku stretnutia s kľúčovými predstaviteľmi zamestnávateľských zväzov, čiže s takými kapitánmi slovenského podnikateľského stavu, s predstaviteľmi, ktorí ľuďom dávajú prácu, možno ešte inak, s predstaviteľmi tých väčších zamestnávateľov na Slovensku. Sme veľmi radi, že k takémuto stretnutiu prišlo, lebo problémy dnes sa netýkajú len malých a stredných firiem, ale aj naozaj tých veľkých kľúčových zamestnávateľov. A niekedy možno aj o to viac, lebo jednoducho väčšia firma, viacej zamestnancov, väčšie riziko, väčšia sociálna zodpovednosť. A môžem povedať, aspoň z našej strany sme radi atmosfére, ktorá na tom stretnutí vládla. Áno, sme spoločne na jednej lodi v ťažkej situácii, ale dokážeme sa zodpovedne rozprávať, lebo sme zodpovední za osudy ľudí, ktorí na Slovensku žijú, za osudy ľudí, ktorým títo ľudia a členovia ich zamestnávateľských organizácií dávajú prácu. Dovolte, aby som odovzdal slovo pánovi Mihokovi, ktorý je predseda Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. Hej, ďakujem, pán premiér, dámy a páni. My sme veľmi radi, že vláda reagovala na našu výzvu na našej spoločnej tlačovej konferencii pred niekoľkými dňami a slyšili sme sa dneska preto, aby sme vzájomne posúdili všetky rizika súčasnej situácie z hľadiska ekonomického vývoja Slovenskej republiky, či už bezprostredného, súvisiaceho so súčasnými obmedzeniami, alebo teda ako budeme tvoriť budúcu konkurenčnú schopnosť slovenskej ekonomiky, keď raz tieto rúška dáme dole a budeme komunikovať normálne. Pán premiér povedal, že sme na jednej lodi. Áno, sme jedna spoločnosť, sme jedna krajina, vnútorne štrukturovaná. A my sme na záver toho stretnutia si povedali takú spoločnú myšlienku, že nechceme, aby nás táto situácia rozdeľovala, aby sme boli viac rozdelení, ale aby nás posilnila a posilnila hlavne do budúcnosti. Ja som veľmi rád, že spolu so mňou sa zúčastnili vlastne všetci rozhodujúci predstavitelia zamestnávateľských zväzov a podnikateľských inštitúcií. Vidíte ich tu za mnou. Myslím, že všetkých poznáte. Je tu pán Matúšek, Zväz automobilového priemyslu, pán Malatinský, AZZZ, pán Kiral Várga, RUZ, pán Beliajev, ktorý je Asociácia priemyselných zväzov a pán predseda Macho zo Slovenskej poľnohospodárskej potravinárskej komory. Zúčastnil sa aj pán Vladimír Soták, šéf klubu 500, ktorý ale vzhľadom na nižšiu mobilitu sa nemohol zúčastniť tejto tlačovej konferencii, ale závery, ktoré sme urobili, sme všetci jednoznačne podporili. A teda, aby som nezdržoval vašu rádnu čas, aj a skôr teda venoval sa tej podstate, tou zásadnou vecou, na ktorej sme sa dohodli, je, že vláda ešte tento týždeň príjme opatrenia, ktoré sa budú dotýkať vlastne veľkých, nazvali sme ich veľkých priemyselných alebo veľkých spoločností, ktoré pôsobia na Slovensku a ktoré by mali byť v korelácii už s tými opatreniami, ktoré boli prijaté voči samostatne zárobkovým činným osobám alebo voči malým a stredným podnikom. To rozhodujúce je to, aby sme udržali zamestnanosť, aby sme ľudí neposielali na úrady práce, lebo myslím si, že aj pre ľudí, ktorí nemajú momentálne prácu, je vždy lepšie
pracovať, treba nazvime to Kurzarbeit, že sú doma, ale zostávajú zamestnancami podniku. A aj pre zamestnávateľa je veľmi dobré, keď on vie, že ako náhle bude môcť reštartovať výrobu, že nemusí naháňať svojich teda zamestnancov, ktoré u nich pracovali, či nastúpia naspäť do firmy, ale sú to jeho zamestnanci, ktorí môže automaticky nabehnúť do pracovného procesu. Pokiaľ toto sa podarí zrealizovať v tom časovom limite, o akom sme hovorili aj s pánom premiérom, myslím si, že to bude to rozhodujúce, čo nás môže pohnúť dopredu. Čiže ide nám o udržanie našich zamestnancov, ide nám o udržanie likvidity, finančnej likvidity slovenských firiem. A hráme teraz nielen o to, že čo sa udeje dneska, ale bojujeme s týmto aj o budúcu konkurenčnú schopnosť slovenskej ekonomiky. Aby sme opatrenia, ktoré príjmame alebo príjmeme, aby boli v korelácii s tým, čo robí naša konkurencia, susedné krajiny a hlavne krajiny v rámci Európskej únie. A na záver by som chcel povedať jedno, a to tiež hodnotíme pozitívne. My sa dohodli, že sa budeme stretávať pravidelne na úrovni predsedu vlády. My sme to tak symbolicky nazvali ekonomický krízový štáb, kde si dohodneme mechanizmus práce a kde v rámci tohto štábu budeme riešiť aktuálne problémy, ktorým čelí celá ekonomika. My nemáme ekonomiku malú, strednú a veľkú. My máme jednu ekonomiku, ktorá je previazaná a musíme teda všetky tieto väzby riešiť vlastne celoplošne z hľadiska záujmov tejto ekonomiky a záujmov tohto štátu. Ďakujem. Ja ďakujem za vaše slova. Dovolte, aby som priestor dal aj pánovi ministrovi hospodárstva a potom aj pánovi ministrovi práce, sociálnych vecí a rodiny. Sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem dámy a páni. Toto stretnutie bolo veľmi dôležité. Bavili sme sa aj o konkrétnych návrhoch. Zamestnávateľia predložili nejaký svoj tzv. Wishlist, nejaké svoje želania, čo ma veľmi potešilo, že všetky návrhy, všetky body tohto zoznamu sú triezve, sú vo veľkej väčšine správne, oprávnené a tiež ma teší, že po tom, čo sa zdá, že ten boj s koronavírusom by sme mohli zvládnuť, že teda začíname sa opätovne venovať na všetkých úrovniach tej ekonomickej stránke našej krajiny, tomu, aby sme nemali zbytočne veľa nezamestnaných, tomu, aby čím menej podnikov išlo do konkurzu. Z tohto pohľadu to stretnutie bolo veľmi dôležité. Som rád, že som sa ja jeho mohol zúčastniť a dúfam, želám si, že vo veľmi krátkej dobe, ideálne tento týždeň, najneskôr budúci, predložíme konkrétne opatrenia a doplníme tým už ten veľký zásobník opatrení, ktoré boli do dnešného dňa zrealizované tak, aby tie ekonomické škody boli čím nižšie, samozrejme nebudú nulové, to je úplne logické, a zároveň, aby na obdobie potom, ako skončí kríza, to nevieme samozrejme, tá koronakríza, kedy skončí, to nevieme samozrejme, kedy presne to bude, ale aby potom naozaj sa podarilo vyšvihnúť ekonomiku Slovenskej republiky. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Vážené dámy a páni, vypočuli sme si všetky podnety od zamestnávateľských zväzov týkajúcich sa podpory pracovných miest, to, čo sa možno nazýva tá schéma Kurzarbeit, ale aj ďalšie podnety. Predstavili sme naše pohľady na to, ako si predstavujeme túto podporu na udržanie pracovných miest u väčších zamestnávateľov. Teraz to vyhodnotíme všetko a tak, ako pán premiér povedal, verím, že do konca týždňa budeme vedieť oznámiť riešenie, ktoré bude priateľné pre čo najviac zamestnávateľov, ale samozrejme tým pádom aj zamestnancov na Slovensku, aby čo najviac pracovných miest bolo udržané. Ja osobne mám z tohto stretnutia dobrý pocit, lebo vždy je dobre si vydiskutovať otvorene, bez nejakých diplomatických, povedal by som, rečičiek. To, že kto s čím, čo, ako súhlasí, a myslím si, že na báze tohto dokážeme nájsť riešenie, ktoré bude dobré pre zamestnávateľov aj pre zamestnancov. Ďakujem pekne,
prípadne ak by chcel ešte niekto zo zamestnávateľských zväzov niečo povedať, alebo sme otvorení vašim otázkam. Takže vyzerá, že nie, takže prejdeme na otázky teatry. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatry. Otázka na zamestnávateľov. Aké sú tie vaše konkrétne požiadavky, ak by ste ich veľmi stručne mohli vymenovať? Ďakujem. Áno, v zásade je to 7 požiadaviek. Treba povedať, že oni sú teraz v pracovnej variante, pretože vláda posúdi teda technické riešenie teda týchto požiadaviek, ale aby som vám ich zosumarizoval, tá prvá požiadavka, tá je kľúčová požiadavka, je, aby štát na seba prevzal časť celkových osobných nákladov zamestnancov všetkých podnikov, ktoré majú problémy tak, ako to urobil aj voči malým a stredným podnikom. A ten základný plošný vzorec by mal byť 60-20-20. To znamená 60% príspevok štátu, 20% príspevok zamestnávateľa a 20% príspevok zamestnanca. To je vlastne kľúčové opatrenie, na ktoré potom naväzujú dielčie opatrenia, ktoré môžem teda ako v krátkosti vymenovať. Pozorujeme pozastaviť účinnosť ustanovení zákona o konkurze a reštrukturalizácii, dať moratórium na exekúcie, v prípade exekúcií, alebo teda konania, uprednostniť reštrukturalizáciu pred konkurzom. Je tam dosť sporná otázka aj vo vnútri u nás, je to systém stanovovania poplatkov za distribúciu elektriny a plynu, aby sa tieto fakturovali za skutočný odber a nie za predrokované teda objemy, ktoré počítali s plnou funkčnosťou firiem, ktoré vlastne teraz tie energie nepotrebujú. Je tam požiadavka na vyčlenenie dostatku úverových zdrojov prostredníctvom Exim banky, Slovenskej záručnej banky a Slovenského investičného holdingu, tak, aby mohli byť použité aj formou štátnej garancie pre podnikateľské subjekty. Tiež sme požiadali, aby sa uzákonila kompetencia pre ministra hospodárstva Slovenskej republiky udeliť individuálnu štátnu pomoc podnikom odôvodnených prípadoch. To sú prípad, ako prípad uvádzame vždy Dekodom, ale takých prípadov môže byť viacej. No a aby štát pripravil schému kompenzácie časti nákladov pre podniky, ktoré v súčasnosti vyrábajú, teda sú prevádzke za prísnych prevádzkových podmienok, ktoré ale spôsobujú výrazný náraz nákladov. Aby tento výrazný náraz nákladov bol kompenzovaný. Zhruba ide o tento objem požiadavie, ktoré sme prezentovali. Ďakujem. Otázka na pána Sulíka. Povedali ste už, že sa týmito požiadavkami budete zaoberať, ale ak by ste mohli povedať, čo z toho možno je reálne pre vás? No, oni tie požiadavky nie sú nové. My už komunikujeme nejaký ten čas. Ako som povedal, tie požiadavky považujem za oprávnené, samozrejme za oprávnené vo svojej podstate a na koaličnej rade, respektíve na vláde, potom sa už dohodne podrobnejšie vyhotovenie. Avšak úplne konkrétne vyhotovenie bude robiť ten príslušný minister. Napríklad v prípade tej tzv. Kurzarbeit, to je to delenie tých nákladov na 60-20-20, tak je to pán minister Krajniak, pán minister sociálnych vecí. Iné požiadavky sa týkajú iných ministerstiev. Ja to v podstate len tak nejak zastrešujem, preto, lebo so zástupcami zamestnávateľských zväzov som v kontakte, ale musí sa to rozdeliť nádrobne a až vláda dohodne, čo bude naozaj platiť. Tomu postupu samozrejme rozumiem, ale skôr som myslel, že či všetky tieto požiadavky, či im vlastne vyhoviete, alebo možno niečo môžem vám povedať za seba ministerstvo hospodárstva, tieto požiadavky považujem za oprávnené. Áno, to detailné vyhotovenie treba dohodnúť, ale vo svojej podstate považujem za oprávnené. Niektoré sa možno navzájom vylučujú. Uvediem vám príklad. Buď teda tie firmy dostanú odklad bankových splátok, alebo dostanú extra úvery, aby mohli svoje splátky plniť. Ale obidve naraz nedáva zmysel. Napríklad, že to sú také pomerne drobnosti na diskusiu, ale v podstate všetky tie podmienky sa už nachádzajú v tom pôvodnom zozname a chcem aj povedať, že veľká časť z nich je splnená alebo rozdiskutovaná. Napríklad ministerka spravodlivosti pripravila návrh zákona o konkurze, kde by sa práve na nejakú dobu asi 6 mesiacov odložili konkurzne konania, tak ako
povedal aj pán predseda SOPK. Ďakujem veľmi pekne. RTVS, Slovenská televízia. Ešte, pardon. Nech sa páči. Chcel som jednu požiadavku doplniť a veľmi sa teším tomu, že tam sme našli vzácnu zhodu aj s pánom ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny, a to je tzv. Tá sezónna zamestnanosť, ktorá nás čaká v poľnohospodárstve. My tu za chvíľu budeme potrebovať 3-4 tisíc ľudí, ktoré tu bežne chodili, či už je to Ukrajina, Rumunsko alebo Srbsko. A to tento rok určite nebude možné skrz tú kritickú situáciu, ktorú na Slovensku máme. A kvôli tomu sme navrhli tzv. Ten inštitút sezónneho zamestnávania, čiže taká tá flexibilita zákonníka práce vo vzťahu k sezónnemu zamestnávaniu. To je jedna taká tá prioritná požiadavka za sektor agropotravinársky na Slovensku. Ďakujem. Takže teraz už RTVS, Slovenská televízia. Monika Maťová, RTVS. Ja by som sa chcela opýtať hlavne teda tých veľkých zamestnávateľov, páni vás. Podľa mojich informácií vláda už má od druhého dňa, po tom, čo nastúpila do svojej funkcie, vašu predstavu o tom, ako by bolo treba pomôcť vám, ako teda veľkým firmám. A ja by som sa chcela počuť od vás, čo konkrétne považujete za taký pokrok po dnešnom rokovaní? K čomu ste prišli, k takému konštruktívnemu? Čo si myslíte, že je krok vpred a posun? No ja. Tak v prvom rade je veľmi dôležité, že sme sa vlastne na úrovni predsedu vlády prvýkrát stretli. Považujeme to za veľmi dôležité, že sa nastavil tento dialog, ktorý bude pokračovať. Dôležité je, že cítime pochopenie zo strany vlády tých problémov, ktoré je potrebné riešiť. To je veľmi dôležité, že doteraz sme trošku tak strieľali na seba cez médiá, cez rôzne iné kanály, a myslím si, že bol ten pravý moment, aby sme sa stretli. A veľmi dôležité je teda tá dohoda o vytvorení teda toho štábu pod vedením predsedu vlády za účasti ministrov hospodárstva, ministerky spravodlivosti, práce, sociálnych vecí a rodiny a ministra financií, samozrejme vec, a reprezentantov, teda tak ako tu stojíme, podnikateľskej sféry, možno ešte aj bankovej asociácie, ktorú by sme veľmi radi k tomu prizvali, kde budeme môcť absolútne konkrétne riešiť jednotlivé otázky, ktoré budú súvisieť s tým, aj ako bude sa tá situácia vyvíjať. Dnešný pohľad je takýto, o 2 týždne môže byť všetko úplne ináč, či k plusu alebo minusu, to dneska nikto nedokáže ako staroviť. Čiže toto považujeme z našej strany za kľúčové, že k tejto dohode došlo. Ešte máme aj doplňujúcu odpoveď. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Na vašu otázku by som odpovedal dosť pozitívne v tom smere, že mám za to, že sa nám dnes podarilo ubezpečiť pána premiéra a ministrov, ktorí boli na tomto našom stretnutí, že nikto z nás nechce zneužívať ani balíček prvej pomoci, ktorý bol prezentovaný minulý týždeň, ani to, čo vláda odsúhlasí na základe našich návrhov a rozdebatovaných oblastí. To znamená, firmy, ktoré majú zákazky, chcú vyrábať a plniť svoj odberateľský reťazec. Firmám, ktorým klesajú zákazky a nepotrebujú toľko ľudí zamestnávať, pretože majú znížený objem produkcie, tak sa môžu rozhodnúť. Buď použijú nepopulárne opatrenia, a to je natrvalo znížiť zamestnanosť, alebo teda očakávame, že ten balík, o ktorom sme dnes rozprávali, uzrie svetlo sveta a tá pomoc zo strany štátu bude taká, že ak si vyberiete túto cestu, tak nemusíte tých zamestnancov uvoľniť, pretože vy vidíte, ako vyzerá váš trh. Čiže pre mňa je toto podstatné. Poprvé, ešte raz to zopakujem, nikto z týchto zamestnávateľov nechce zneužívať tento systém. A po druhé, musíme mať také isté podmienky ako naši konkurenti v okolitých krajinách. To znamená, my sa máme rozhodnúť, či znížime zamestnanosť natrvalo, alebo nie, a s pomocou štátu ju udržíme. Ďakujem. Ja ešte taká podotázka, mňa by zaujímalo, teda keby mohol odpovedať pán Malatinský alebo pán Matušek, či teda dnešné rokovanie je zárukou toho, alebo tie výsledky sú pre vás natoľko relevantné, že môžete zaručiť sa za to, že zamestnanci nebudú prepustení, že sa teda tí vaši zamestnanci nemusia báť o svoje pracovné miesta. No, počuli ste aj pána kolegu Kiral Vargu. Tá podaná pomoc
alebo podaná ruka vlády je tu na to, aby sa ten podnikateľ tak mohol rozhodnúť. Ale keď on bude mať svoje vlastné analýzy, že ten trh jeho sa nespamätá trebárs 3, 4, 5, 10 mesiacov, tak možno mu tá pomoc nebude stačiť. Ale tá pomoc v tejto chvíli tu je. Štát robí všetko preto, aby sa ten zamestnávateľ mohol rozhodnúť. Ale budú segmenty, a to si určite môžeme predstaviť, že pri takomto poklese príjmov do štátneho rozpočtu, proste spomalenia ekonomiky, budú určite segmenty a firmy, ktoré to neprežijú a budú jednoducho asi musieť svoju výrobu zastaviť. Ale snažíme sa, aby ich bolo čo najmenej. Aby som na vašu otázku odpovedal, dneska sme sa bavili o rôznych návrhoch, akým spôsobom túto situáciu riešiť. Samozrejme sú segmenty, ktoré museli zavrieť. Sú segmenty, ktoré zavreli, pretože sa pretrhali logistické toky. Automobilový priemysel je najglobálnejší priemysel, ktorý máme, takže ak nenavehnú výrobu v Španielsku, vo Francúzsku, v Taliansku, bude veľmi ťažko naštartovať veľmi rýchlo tento priemysel. A potom je otázka, každý si musí zhodnotiť. My navrhujeme tým, že udržíme pracovné miesta, budeme schopní veľmi rýchlo po oživení ekonomiky naštartovať a zase začať prispievať, tak ako sme prispievali doteraz. Ďakujeme veľmi pekne. Televízia JOJ. Dobrý, Stráňová televízia. Ja sa chcem opýtať, o akom veľkom balíku peňazí sa tu bavíme. Či to máte aj nejak vyčíslené, prípadne kde nás pustia naše možnosti, do akej šírky vieme ísť finančne a prípadne ideme teda aj do veľkonočných sviatkov. Hovoríte, že tento týždeň by mali byť tie opatrenia plus minus možno aj prijaté, takže ako sme na tom technicky? Už je niečo pripravené, že ten legislatívny proces vieme urobiť veľmi rýchlo alebo ako rýchlo vieme teda byť? A či je to dosť rýchlo teda pre vás, páni podnikatelia? Konkrétne prepočty urobí ministerstvo financií alebo finalizujú ich. Dnes, zajtra tie finálne prepočty budú. Len teda ono to nie je o tom, že teda dnes sme sa stretli a od dnes začíname niečo počítať. My s touto pomocou sme počítali, len sme potrebovali, aby nám takú poistku, ktorú nám robila Európska komisia, ju odbrzdili. A tým pádom, že vyzerá, že odbrzdená je, my môžeme pomôcť úplne rovnako, ako sme pomohli malým a stredným zamestnávateľom, tak môžeme pomôcť aj tým veľkým zamestnávateľom. Ja veľmi ocením, takú by som povedal, takú všeobecnú zodpovednosť aj zo strany týchto predstaviteľov zamestnávateľských zväzov, či už z pohľadu toho, tej garancie toho, že nikto nechce zneužívať, že sedeli tam za tým stolom aj ľudia, ktorí vôbec nemuseli prísť, ktorí majú v svojich fabrikách zákazky ešte na 2 roky dopredu a budú naplno na 3 smeny vyrábať ešte za 2 roky, lebo jednoducho majú toľko zákaziek z minulosti. A napriek tomu prišli, lebo reprezentujú aj tie firmy, ktoré, áno, v dnešnej dobe majú problémy. Takže taká všeobecná zodpovednosť tam panovala. My veľmi rýchlo prepočítame, koľko stať to bude a čím skorej to oznámime, tým to bude lepšie. Ale chceme aj takýmto spôsobom vyslať signál voči veľkým zamestnávateľom, že tá pomoc voči ním bude. Nenecháme ich v štychu. Určite nie. Bavili ste sa možno aj o tom, ako sami ste, pán, niektorí spomínali, že sú firmy, ktoré museli byť zavreté, ale vedeli by fungovať, vyrábať. Sú firmy, ktoré aj preto pretrhnutie väzieb nebudú môcť. V akom časovom horizonte by prípadne dokázali byť uvoľnené niektoré pravidlá pre tie firmy, ktoré by fungovať mohli? Bavili ste sa aj o tomto? Tá pomoc z našej strany, nech sa páči, povedzte aj vy, ale tá pomoc zo strany štátu bude pre všetkých v podstate rovnako vo veľmi podobnom duchu, ako to je nastavené voči malým a stredným firmám. Čiže v závislosti od poklesu tržieb by veľmi rýchlo tá pomoc mohla prúdiť do firiem. Je pravda, že mohli sme aj trošku, ten sled bol aj taký, že keď minulý týždeň sme oznamovali pomoc malým a stredným, práve kvôli tomu aj na základe rozhovoru s asociáciou slovenských bank, že banky nás ubezpečili, že riešte rýchlo problémy malých a stredných, lebo tí veľkí klienti, s tými máme taký špeciálny vzťah, my si ich podržíme. Podržíme ich v nejakých tých úverových linkách, dokážeme odsunúť splátky úverov, len rýchlo haste ten problém s malými a strednými a preto aj teda dnes až následne sa stretáme s predstaviteľmi veľkých zamestnávateľov. Dobre, čiže k tým veľkým, pozrite sa, myslím si, že ani premiér, ani my nie sme Copperfield a nemáme kryštálovú gulu, čiže nikto nevie, jak dlho to bude trvať. Tá zdravotná situácia štátu podľa vyjadrenia pána premiéra sa zlepšuje.
Čiže dneska sme dali možno na stôl aj diskusiu, že či skutočne do jakej doby bude nutné držať tak prísne reštriktívne opatrenia, či skutočne nejakým spôsobom sa v nejakom časovom horizonte nezačnú uvoľňovať pravidlá, samozrejme za prísnych karanténnych a hygienických opatrení. A to, čo tu povedali naši kolegovia, ako jednoducho našou prioritnou úlohou je vyrábať. To znamená, že bude tu spústa firiem, ktoré nedostanú žiadnu štátnu pomoc. Jednoducho ju nepotrebujú. My sme si toho vedomí, my toho rozumieme. A jednoducho my sa dneska bavíme len o tých firmách, ktoré teoreticky tú štátnu pomoc už potrebujú alebo ju ako môžu potrebovať v budúcnosti. Pre nás je najdôležitejšie nastaviť rámec, a či to bude mesiac. Kia otvorila výrobu dneska, myslím, ako Volkswagen možno otvorí za 2 týždne. Ako. Ale je otázka, či dokáže udržať tú výrobu. Či tie reťazce zo zahraničia skutočne budú schopné trvale dodávať subdodávky tak, aby jednoducho ten systém fungoval. Čiže není to statické, je to dynamické a práve preto my aj oceňujeme to, že tá diskusia bude pokračovať a budeme vedieť reagovať v budúcnosti na tú situáciu, ktorá vznikne. Ďakujem. Ja by som mal len také na dokreslenie, trošku taký mentálny predel tejto tlačovky, aby ste vedeli, že ako to v podstate prebieha, že v tom bežnom živote, tak možno do ktorého sme si mysleli, že aj my tak trošku húpneme, na tom poschodí na úrade vlády, tam sú také tie saloniky, asi ste tam niekedy boli. Saloník žltý, zelený, rúžový a podobné. A tie saloniky, a potom je tam zrkadlová siena na konci. V tom bežnom živote, ktoré tu predošli premiéry zažívali, tak tam kedy tedy si priniesli nejakú štátnu návštevu do ďalšieho saloníka, niekedy chichichacha chocho stretnutia. Ten ďalší bol voľný v zrkadlovej sále, tam bolo prázdno a kedy tedy sa tam spravil nejaká snobská akcia. A teraz, keď pôjdete od konca, tak v tej zrkadlovej sieni je ústredný krízový štáb. 20 ľudí, stole, monitory, makajú. Áno, v tých snobských priestoroch. Dnes sme my v strednej miestnosti sedeli, neviem, čo to je, žltý salónik, s predstaviteľmi zamestnávateľských zväzov. V tom istom čase vo vedľajšom salóniku, kde sa prijímajú zvyčajne štátne návštevy, sedeli predstavitelia leasingovie, ktorí tu sedia, budeme o nich s nimi hovoriť v druhej časti tejto tlačovky. A riešili sme práve aj požiadavku jednu z tých 7, ktorú tie zamestnávateľské zväzy mali. Čiže paralelne minister financií rokoval v jednom saloniku, my v druhom saloniku a riešili sme problémy. Jednoducho ten život aj na tom úrade vlády sa dramaticky zmenil. Ale to je presne zodpovedá tomu, že aj život na Slovensku sa dramaticky zmenil a musíme sa tomu prispôsobiť. RTVS, Slovenský rozhlas. Kačalková, Slovenský rozhlas. Mohli by ste povedať aj nejaký časový horizont, kedy by už tí podnikatelia, ktorí majú problémy, tí veľkí podnikatelia, mohli rátať s pomocou? Či to bude ešte apríl? Ja osobne počítam, že zajtra, pozajtra finálne oznamíme presný spôsob pomoci veľkým zamestnávateľom. Lepšie povedané, zamestnancom veľkých zamestnávateľov. Lebo toto je podaná ruka zamestnancom týchto firiem. To nie je to, že títo páni si to dajú na svoje účty. Nie, to je o tom, že dávame ruku zamestnancom, aby nezostali bez práce. A chceme takýmto spôsobom vlastne pomôcť ich zamestnávateľom, aby prekonali to obdobie krízy, aby sme sa spoločne nadýchli. A veľmi si vážime slova, ktoré tam padli. A to nebola tlačovka, to bolo otvorené, alebo tá diskusia medzi nami, kde hovorili, že my tých zamestnancov si vážime. My nechceme ich teraz, aby sme ich prepustili, alebo tí naši členovia tých zamestnávateľských zväzov. Lebo jednoducho majú svoju odbornosť, špecializáciu. Teraz ich prepustíme, potom ich budeme zháňať. Čiže my ich si chceme udržať. Ale mnohí tí členovia jednoducho na to nemajú z vlastných ekonomických prostriedkov. Ešte trošku z iného súdka. Kolegyňa sa pýta, že či plánujete aj nejaké opatrenia pomoc pre cestovné kancelárie, prípadne leteckých prepravcov. Už ste to avizovali minulý týždeň. Čo sa týka cestovnej kancelárie, Richard Sulík, on to chce povedať, nech sa páči. Nie, no, či o tebe by som aj ja povedal. Aj tak? Áno. Zvrčí ti tú telefón. Áno, musíme riešiť problém cestovných kancelárií, lebo tam je taká zvláštna situácia. Mnoho ľudí si nakúpilo zájazdy, takzvaný first moment, čiže kúp si skoro, dostaneš veľkú zľavu, ľudia vyplatili zájazdy, chceli v lete cestovať. Cestovné kancelárie peniaze vyplatili do Turecka, do Egyptu, do Grécka a tak ďalej. A tým pádom teraz ľudia si chcú pýtať peniaze.
cestovné kancelárie ich majú v Turecku. Čiže musíme tento problém špecificky riešiť a určite budeme. Predpokladám takisto, že tento týždeň budeme mať finálne stanovisko. Ja som chcel ešte doplniť, zrovna dnes bude stretnutie so zástupcami cestovných kancelárií. Táto oblasť je rozdelená na dva rezorty. Ešte v roku 2010 počas našej prvej vlády cestovný ruch, ale nie ako celok, ale časť prešiel pod ministerstvo dopravy. Niečo ostalo na ministerstvo hospodárstva, čiže tu sa musíme koordinovať, ale zrovna je dnes ten deň, kedy dojde k viacej rozhovorom a chcem potom aj s pánom ministrom dopravy, s pánom Doležalom, chceme premiérovi a vláde prezentovať návrh riešenia. V tomto momente ešte to nie je presne dohodnuté. Ja by som sa chcel zároveň poďakovať a rozlúčiť sa s vami. Bohužiaľ, mám súrne ďalšie termíny. Dovidenia. Ja by som tiež záverom chcel poďakovať aj o váš záujem, aj vláde Slovenskej republiky, že ide riešiť tieto problémy. Vy ste sa niekto pýtali, že či to uspokojí zamestnávateľov. Toto nie je len o zamestnávateľoch, toto je o tejto spoločnosti. Toto je o tom, že ako priebehu pandémie bude vyzerať, ako vyzerá táto spoločnosť. A chvála Bohu, vyzerá dobre, lebo tu máme zodpovedných ľudí, zodpovedných občanov, ale to je o tom, ako naša spoločnosť bude vyzerať po pandémii. A keď neurobíme včasné kroky, tak si budujeme nové problémy. Pokiaľ tie kroky zrealizujeme, tak budeme mať paralelný nástup do budúceho obdobia s našimi konkurenčnými krajinami. A o tomto je to všetko. Takže nie je to len o záujmoch podnikateľov, o zamestnávateľov, ale je to o záujmoch tejto krajiny ako celku, o budúcnosti tejto spoločnosti. Dovolte, aby som teda z tohto miesta vám poďakoval za vašu účasť a za to, že sme začali tento dialog. Reprezentujete ľudí, ktorí zamestnávajú mnoho stoviek ľudí na Slovensku a myslím si, že jedine vzájomným dialogom a zodpovedným prístupom dokážeme minimalizovať škody na ľudských osudoch a zabezpečiť, aby ľudia mali prácu. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme veľmi pekne pánom. Teraz by som poprosila, aby sa vymenili a prišli na pódium zástupcovia leasingových spoločností a s nami by tu mal aj ostať pán Marcel Klimek, štátny tajomník ministerstva financií, takže aj jeho poprosíme, aby sa vrátil naspäť k nám. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja trošku, možno na odľahčenie, je taký suchý vtip, ktorému väčšinou rozumejú len ekonomovia. A síce, že išla krivka dopytu a krivka ponuky a nestretli sa v ekvilibriu. Čo inak znamená, že nedošlo medzi partnermi k dohode. A ja som veľmi rád, že táto vláda dokáže uzatvárať dohody. V piatok sme tu asi vo veľkej skupine spoločne boli, keď sme hovorili o dohode s bankovou asociáciou. Včera sme tu boli s zamestnancami, respektíve so skupinou zastupujúcou odborárov a zamestnancov v našom priemysle a službách. Dnes sme paralelne rokovali so zamestnávateľmi a zároveň aj s asociáciou leasingových spoločností. Za asociáciu leasingových spoločností by som chcel krátko uviesť a privítať prezidenta, to je pána Richarda Daubnera a člena vedenia pána Branislava Kovačika. Trošku uvediem, my v piatok sme prezentovali, že sme uzavreli dohodu so Slovenskou bankovou asociáciou o tom, ako legislatívne zastrešíme a umožníme ľuďom čo najjednoduchšie, čo najkomfortnejšie, bez čo najmenších prekážok, bez osobného stretnutia žiadať odklady splátok úverov. Dnes sa nám podarilo niečo podobné uzavrieť a dohodnúť aj s asociáciou leasingových spoločností, ktoré sú samozrejme ako podnikatelia alebo podnikateľské subjekty trošku odlišnej situácii. Fungujú na inej báze, sú oveľa viac závislé od refinancovania externými zdrojmi a tie častokrát sú úverované aj zo zahraničia, zo zahraničných bank. Čo vytvára odlišné prostredie a odlišný rámec preto. Preto som rád, že sa nám podarilo napriek všetkým tým refinančno-legislatívnym prekážkam
vytvoriť rámec, ktorý do značnej miery kopíruje rámec bankových odkladov, splátok a úverov, a teda taký, že každý klient, každá fyzická osoba, ktorá má dnes predmet leasingu, to znamená obvykle auto, ktoré si kúpilo prostredníctvom leasingovej spoločnosti, môže v dôsledku krízy, koronakrízy, žiadať o odklad splátok, týchto anuitných leasingových splátok, o 3 mesiace, a to dokonca dvakrát opakovane, to znamená 3 plus 3 mesiace, keďže dnes nikto nevie presne, ako sa tá kríza bude v najbližších týždňoch alebo mesiacoch vyvíjať. Takže toto je hrubý rámec dohody, na ktorý sme si aj dnes obrazne podali ruky, aj keď si teda nepodávame dnes ruky, ale na ktorom sme sa dnes dohodli, ktorý ide do legislatívneho procesu. A paralelne sme otvorili aj diskusie, ako podobnú pomoc, alebo nájsť rámec pre podobnú pomoc aj pre podnikateľské subjekty, predovšetkým pre malé a stredné, a teda živnostníkov a ďalšie subjekty. Takže z mojej strany na úvod krátko toľkoto. Možno poprosím pána Daubnera, aby povedal k tomu tiež pár slov. Dobrý deň, prajem. V prvom rade chcem poďakovať za možnosť naozaj sadnúť spolu za rokovací stôl. Žijeme mimoriadnu situáciu a prijímajú sa mimoriadne opatrenia, preto je dobre, keď sa tieto diskutujú s obcou, ktorá toto zažíva, tak aby sme vedeli naozaj nájsť také riešenie, ktoré pomôže ľuďom, ale aj je znesiteľné. Ja ďakujem veľmi pekne za to intro, ktoré tu bolo. My ako leasingové spoločnosti cítime spoločenskú zodpovednosť a hľadáme cestu, ako dneska už pomôcť klientom. Už dnes dostávame veľké množstvo, tisíce žiadostí našich klientov o zmeny splátkových kalendárov a veľmi, povedzme, partnersky vstupujeme do týchto zmien. S tým, že hľadáme cestu, ako našim klientom pomôcť, ale cestu aj, aby to samozrejme nás ako leasingové spoločnosti nezasiahli. Bolo tu povedané, že na rozdiel od komerčných bank sa nefinancujeme cez ECB a podobne na medzibankovom trhu, ale sme závislí od komerčných úverov, ktoré si bereme. Takže pre nás každý jeden posun cashflow, to znamená, že si tie peniaze musíme niekde pojičať, musíme ich zaplatiť, v prípade finančného leasingu platiť DPH a tak ďalej. Takže sme veľmi radi, že sme sa mohli o tomto rozprávať, nájsť riešenie, ktoré nie je možno až tak grandiózne, ako ponúkli banky 9 mesiacov, ale je pre nás nesiteľné. Čiže dnes sme dospeli k dohode, čo sa týka fyzických osôb, na už spomínané obdobie odkladu najprv 3 mesiace a potom následne, keď budeme vidieť, že stále problém pokračuje a klient príde so žiadosťou, zase prehodnotím a bude môcť požiadať ďalšie 3 mesiace. Myslím si, že dneska nikto z nás nevidí za horizont 3 mesiacov, takže to je z našej strany také racionálne a naozaj postupné pomáhanie národu, tak aby samozrejme ľudia, ktorí typicky majú autíčko, ktoré kúpia domov, nie preto, lebo chcú mať ako luxusný nejaký znak, ale normálne životnú potrebu, lebo typicky tie auta predstavujú naozaj také tie rodinné auta, ktoré tá rodina potrebuje, tak aby oni neprišli a aby mohli ich naďalej používať. A tak, aby sme túto dobu prežili nielen vo zdraví, ale aj ekonomicky čo najlepšie, aby sme sa čo najmenej z tejto hystérie a z tohto strašného stavu dostávali do nejakého normálu. Toľko možno za mňa. Ďakujem pekne, pán premiér. Prejdeme na otázky. Môžeme na otázky. Aj predtým by som chcel naozaj aj vám veľmi pekne poďakovať ako predstaviteľom leasingových spoločností, že všetci si naozaj ukazujeme, že uvedomujeme si tú spoločenskú zodpovednosť, ktorú ste spomenuli voči ľuďom, a tak ako ste zároveň spomenuli, áno. Zrejme v prípade rodiny je to najmä auto na leasing, a takýmto spôsobom vlastne ľudia získajú možnosť sa na 3 mesiace nadýchnuť a odložiť si leasingové splátky. A ak naďalej teda bude potreba, tak ešte o ďalšie 3 mesiace, ak by si tu žiadosť voči svojej leasingovke podali. Čiže ďakujem veľmi pekne za tú podanú pomocnú ruku pre ľudí, lebo im to určite pomôže. Nech sa páči, priestor na otázky. Nech sa páči, predtým, než dám slovo Slovenskej televízii, by som vás poprosila tak maximálne jednu, dve otázky. Ďakujem veľmi pekne. Takže RTVS. Monika Mačová, RTVS. Ja sa chcem opýtať, keď ste spomenuli pri tom odklade fyzické osoby, či ste mali na mysli civilné fyzické osoby, alebo aj SZČO? A ešte potom jedna otázka, pokiaľ ide o cenu, bude to niečo stáť tých ľudí, ten odklad, budú tam nejaké úroky bežať, alebo to bude vyložené vypnutie a potom sa to zapne po všetkom?
Ďakujem za otázku. Zatiaľ sme sa dohodli na fyzických osobách, čo sa týka SZČ a malých podnikateľov. Tam momentálne ešte stále prebiehajú rokovania. A tu sa jedná o väčšie portfólio a pre nás, samozrejme, ako som povedal, keď si máme požičať peniaze a sú s tým spojené ďalšie náklady, je to komplikovanejšia vec. Ale musím povedať, že sme na veľmi dobrej ceste nájsť zhodu a my naozaj chceme nájsť také riešenie, ktoré zase bude vhodné pre obidve strany. Takže toto je už na ceste a už tam len nejaké drobnosti potrebujeme doľadiť. Čo sa týka odkladu, lebo toto je odklad, to nie je odpustenie, tak samozrejme každý jeden žiadateľ musí rátať s tým, že niekde na konci bude táto doba pripočítaná k dobe toho úveru, respektíve finančného leasingu. A samozrejme to niečo stojí. My ako firma tiež platíme svojmu dodávateľovi peňazí tej financujúcej strany. A častokrát sú tu aj zahraničné banky, ktoré bohužiaľ dneska nemajú povinnosť urobiť odklad. Takže nám sa porúša, alebo teda narúša cash flow a nás to niečo stojí, takže tam ten úrok je, ale musím vás uistiť, že my ako firmy hľadáme riešenie, aby to bolo čo najviac znesiteľné pre spotrebiteľov. Aktuality? Martin Sliz, Aktuality. Pán premiér, k tomu, čo nás čaká zajtra, vy ste spomínali, že... Tejto téme ešte, to je otázka, či už nie? Nie, k tomu, čo nás čaká zajtra. Chcem sa opýtať najprv, či sú ešte otázky k téme leasingu, alebo nie? Nech sa páči. Keď ste hovorili o tých úrokoch, viete povedať, do aké výšky úroku? Aký bude možno strop? Nech sa páči. Či je to individuálne pri každej zmluve? Je to podľa úrokovej miery, ktorú ten klient doteraz mal. Sú rôzne produkty, ktoré máme. Sú niektoré produkty, ktoré majú štandardnú úrokovú mieru. Potom sú produkty, ktoré majú dotovanú úrokovú mieru, lebo ich robíme spolu s importami a s poisťovňami, kde klient doteraz nenavýšil sumu alebo nebola mu navýšená suma. Takže akože je to veľmi individuálne podľa toho, aký produkt má, ale nemal by platiť zásadne viac oproti tomu, čo dneska platí. Ďakujem. Televízia Markíza k téme, áno, poprosíme. Chcela by som sa opýtať, ekonomovia vyzývajú vládu, aby urýchlene konala, či už sú to hlasy z MBS-ky alebo štátneho tajomníka z ministerstva hospodárstva. Vraj v rámci tých ekonomických opatrení výrazne zaostávame v porovnaní s inými vyspelými krajinami. Čo vy na to? Vy ste tu boli na tej predošlej časti, vás sa chcem opýtať. Áno. Teraz, čo sme mali tú prvú časť so zamestnávateľmi, boli, nie? Čiže to bolo o tom, že áno. Riešime problémy. To bolo konkrétne oznámenie o tom, že chceme pomôcť aj veľkým zamestnávateľom, tak ako sme pomohli malým a stredným. A zároveň aj na tom stretnutí s veľkými zamestnávateľmi sme si porovnávali tú pomoc, ktorú avizujú jednotlivé krajiny. A tam treba veľmi dôsledne rozlišovať, lebo jedna časť je tzv. Cash pomoc. To znamená, že to, čo my sme povedali, že miliardu eur priamo pomôžeme zamestnancom, alebo teda ich zamestnávateľom, aby ich neprepustili. A druhá časť sú bankové záruky. Tie obrovské bubliny, ktoré oznamujú jednotlivé krajiny po svete, sú de facto na 90% bankové záruky. To znamená, že to nie je že pomoc reálna, čo tie firmy dostanú, ale pomôžu bankám, ručia, že pomôžte vy potom tým podnikateľom. Takže z tohto pohľadu, keď sa porovnáte, tak sme niekde aj, myslím, že dnes to štátny tajomník ministerstva financií vyhodnocoval a pár krajín v rámci Európy je lepšie na tom z pohľadu tej cashovej pomoci voči firmám, je lepšie na tom ako Slovensko. Takže niektoré tie kritiky spoza bučka bez akejkoľvek zodpovednosti niekedy nie sú vôbec na mieste a sú skôr také, aby som povedal, že nie s dobrým úmyslom robené. Ešte ak môžem jednu otázku. Inštitút zdravotnej politiky vždy hovorí tie predikcie a hovorí o nových číslach a informácie o počte nakazených, takže či máte už nejaké nové čísla? To bude tá tretia téma. Skúsme dokončiť túto tému tlačovej konferencie k leasingom. Má ešte niekto nejakú otázku? RTVS nemá ani Aktuality už v tejto takže téme. Ďakujem veľmi pekne páni za vašu zodpovednosť alebo zodpovedný prístup k ľuďom, lebo určite každému, kto tú leasingovú splátku mal pred sebou a obával sa, že ešte o to zaplatí, tak podnesku si môže vydýchnuť. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste pomohli. Ďakujeme. Ďakujeme srdečne páni, všetko dobré želáme. A dovolte teda na záver tejto tlačovej konferencie iba, aby som vám oznámil, že včera bolo dokopy testovaných 1448 ľudí, z toho s pozitívnym výsledkom 47 ľudí a z toho 24 pacientov sa nachádzalo v karanténnej stanici. Čiže ten problém ešte zo včerajška trošku viacej nabobtnal. Zároveň to je dôkazom toho, že to rozhodnutie dávať ľudí, aj ktorí idú individuálnou dopravou do karantény
a následne ich testovať je veľmi, veľmi dôležité, lebo títo ľudia, tých 24 pacientov dnes pozitívne testovaných by dnes po Slovensku sa slobodne pohybovali a mali by akože prikázané, nech sú v domácej karanténe. Takže toľko. Keď sú nejaké otázky, nech sa páči, keď nie, rád sa vzdialím. Máme nejaké otázky? Poprosím, každý po jednu. Dobre, aby naozaj sme využili tento čas efektívne. Takže RTVS. Monika Maťová, RTVS. Pán premiér, ja sa chcem spýtať, či už viete výsledky testovania príbuzných toho Róma zo Žehry, kde? Osobne neviem. Dostal som iba tieto informácie. Možno aj teda medzi nimi sú aj tí ľudia, o ktorých hovoríte. Nie som takto podrobne zatiaľ informovaný. Aktuality. Martin Sliz, Aktuality. Pán premiér, čo sa týka teda tej situácie od zajtra do pondelka, vy ste avizovali, že nebude treba mať nejaké potvrdenie od zamestnávateľa. Polícia dnes oznámila, že bude treba mať potvrdenie, ktorým hodnoverne teda preukážete to, že idete niekam pracovne, buď nejaké teda potvrdenie, živnostenský list. Ako to teda bude a že čo budú musieť mať so sebou ľudia, ktorí možno sa budú pohybovať? Možno nastal nejaký informačný šum. Ja dnes po obede budem mať informácie aj zo strany teda ministra vnútra alebo tá policajného zboru, ako nakoniec finálne sa rozhodli do toho ísť. Môj osobný názor je, že by to sme nemuseli takto ľudí zdržovať tým, že by si takéto potvrdenie vybavovali. Ale keď sa policajný zbor rozhodne, že to chce a im to uľahčí robotu, tak pôjdeme tou cestou. Nebudú ešte v tom problému. Jedna otázka, že aké kompetencie vlastne bude mať armáda, vojaci a či je možné, že predĺžite ich mandát ako vláda aj po pondelku? Neviem, prečo by sme mali predĺžovať. Je tu konkrétne obdobie 6 dní, kedy sa vzťahuje toto uznesenie vlády, na ktoré sa vzťahuje uznesenie vlády a predĺžiť ich mandát. Samozrejme, že aj tá žiadosť zo strany ministerstva obrany poskytnúť týchto ľudí, alebo toto uznesenie, ktoré bolo včera schválené, je bez zatiaľ ohraničenia doby, ale to znamená, že koľko bude treba, toľko vojakov bude k dispozícii, aby pomáhali ľuďom z policajného zboru alebo za príslušníkom policajného zboru. My vidíme dnes, že veľmi, veľmi táto pomoc nám pomáha napríklad v osadách, kde práve armáda poskytla lekárov v uniformách. TV Joj. Ak môžem, Stráňová televízia, ja by som trošku nadviazala. V uznesení vlády zo včera vraj údajne chýba časové ohraničenie opatrenia, čo sa týka zhromažďovania a zákazu zhromažďovania. Teda bude to platiť aj po Veľkej noci, alebo je to len chýba nejaká? Priznám sa, prvýkrát od vás počujem, veľmi ťažko sa mi na také otázky odpovedá. Nehrám sa na šéfa legislatívneho odboru úradu vlády, takže neviem na tú otázku odpovedať. Osobne si myslím, že nebol by najmenší problém, aby aj do budúcna takéto opatrenie platilo, aj keď by to nebolo časovo obmedzené, lebo jednoducho na prospech veci. Vidíte to sami, vidíte to na rôznych portáloch, tie fotografie, že jednoducho ľudia si robia vo veľkom pikniky, robia si tie pikniky bez masiek, ochranných teda rúšok. Keď to takto budeme robiť, to, čo sme si horko ťažko vybojovali s odpovednosťou 90% ľudí, 1% nezodpovedných alebo 10% nezodpovedných, nám všetko môžu pokaziť. A vydáme sa cestou Talianska, Španielska. Mne sa tou cestou nechce ísť, neviem ako vám, určite ani vám nie. Takže ja by som voči tomu nemal nič, ak by aj do budúcna také niečo platilo, kým sa s tým nevysporiadame. Ešte len pre upresnenie, polícia nás odkazala tým, že je to uznesenie vlády, že nám nevie úplne presne vysvetliť. Niektoré sú ľudia, ktorí nám vypisujú aj do redakcií veci, typu mnoho ľudí býva v inej adrese, ako napríklad na občianskom preukaze, čiže čo títo ľudia majú mať napríklad pri sebe, aj to opatrovanie. Sú proste veľa takých praktických otázok, ktoré vzniklo po schválení vlastne včerajšom. Pani redaktorka, ja chápem, že máte priestor sa opýtať. Ja by som možno mal odpovedať, ak by som vedel odpovede na všetky tieto otázky. Neviem, budem sa informovať u ministra vnútra, ale predpokladám, že ministerstvo vnútra ešte teda pred začiatkom, ešte možno dnes podvečer, bude presne ľudí informovať a dá nejaké možno nejaké upresnenia k tomu uzneseniu vlády. Ako ste spokojní? Už ďakujeme veľmi pekne. Akceptujte, prosím, ako sme sa dohodli. Denník N, poprosím. Fondová, denník N. Ja by som sa predsa len ešte spýtala k tomu zákazu vychádzania. Už teraz sme sa vás pýtali na tú striedavú starostlivosť. Či by ste vedeli povedať, že ak napríklad dieťa žije u jedného rodiča, chcelo by cez veľkonočné sviatky navštíviť druhého rodiča v rovnakom okrese alebo v inom okrese, bude mu to dovolené? Ešte raz skúsi sa pýtať ministerstva vnútra. Tí dnes dajú usmernenie presne k tomu uzneseniu. Necítim sa kompetentne, aby som vám zodpovedne odpovedal túto otázku. A ešte by som mala jednu otázku. Pán premiér, žiadala vás pani prezidentka, aby ste upravili uznesenie k tomuto obmedzeniu pohybu kvôli tomu, že tam sú nejaké právne problémy?
Komunikoval som s pani prezidentkou aj predtým, ako sme to uznesenie prijali, aj potom, ako sme ho prijali. Komunikovala nejaký názor ľudí z jej prezidentskej kancelárie. Dal som jej človeka, ktorý je zodpovedný za vypracovanie tohto uznesenia, a to je podpredseda vlády Štefan Holý, teda podpredseda vlády pre legislatívu a legislatívny odbor na úrade vlády. Komunikovali s ľuďmi od pani prezidentky a vraj všetko je v poriadku. Takže už nemá žiadne výhrady k tomu. Ešte raz. Povedal som vám, s kým, kto, ako komunikoval. Pýtajte sa týchto ľudí. Ďakujem pekne. Denník Pravda. Božkovičová, Denník Pravda. Ja by som sa chcela opýtať, dneska ste teda avizovali, že vysoké číslo majú práve ľudia so štátom nariadených karantén. Či ste už riešili ten problém a či ste sa na to pozreli, keď sa ľudia vlastne, čo sú tam, sťažujú na to, že pozitívni sú zmiešaní s negatívnymi, že teda používajú rovnaké sociálne zariadenia, teda boja sa, že to chytia aj oni a tým pádom by mohli takto stúpať čísla. Úprimne, zatiaľ sa ku mne iba letmá informácia v tejto veci dostala, čo som sa pýtal, bol som uistený z toho, že absolútna väčšina z tých ľudí, ktorí z Tyrolska prišla, boli v podstate nakazení ešte predtým, ako na Slovensko prišli. A boli to ľudia, ktorí poctivo dodržiavali karanténu. A zároveň teda som bol informovaný o tom, že mnohí z tých ľudí, ktorí v tých karanténnych centrách sú, tak nedodržiavajú príkazy, ktoré majú, preliezajú cez balkón, jeden k druhému robia tam žúrky, potom sa nemôžeme asi niekedy aj čudovať, že to takto dopadne, ale úplne v pohode môže byť pravda aj, že niekto zlyháva na strane štátu alebo tých ľudí, ktorí zabezpečujú tú karanténu v týchto štátnych zariadeniach. Na to sa pýtať budem, dnes nemám presnú odpoveď. A ešte by som sa možno opýtala k peniazom, že aj prostredníctvom nich sa teda vírus môže šíriť a Čína sa už rozhodla, že ich teda perie alebo ich páli. Budeme aj my niečo takéto robiť alebo budeme s Národnou bankou nejak komunikovať o tomto? To je celkom dobrý nápad. Myslím si, že keby teraz tu poviem, že poďme páliť peniaze, tak budeme mať rovnaký problém ako s blackoutom minulý týždeň. Takže viete čo, ja už radšej asi na otázky aj neodpovedám. Ako Čína sa rozhodla, prvýkrát počujem takú ideu. Hovorím, radšej, neviem, či sa to hovorí, no comment. Dobre, takže posledná otázka, teraz naozaj som dostala pokyn Slovenský rozhlas. Ešte k tej Veľkej noci, pravoslavní to majú troška neskôr. Budete zvažovať takéto opatrenia aj pre nich, alebo nie, keďže ide o cirkev s menším počtom veriacich? Je to legitímna otázka. Ja sa včera večer v televízii Markíza o tom dozvedel, že vlastne áno, takýto problém tu vystáva. Na najbližšom krízovom štábe to budeme riešiť a najmä s tým kolegiom epidemiológov a infektológov, ktorí aj to včerajšie uznesenie v podstate odporúčili vláde, tí by mali rozhodnúť, či tamto riziko je, nie je a či by sme rovnaké opatrenie mali prijať vzhľadom na Veľkú noc pravoslavných veriacich. Dobre, takže odborníci rozhodnú, uvidíme ako. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky, ďakujem veľmi pekne ľuďom za ich zodpovednosť. Vidím tam, aj keď máte rúšku, že by ste sa chceli pýtať ďalšie otázky, ale tak niekedy na budúce, lebo toto šéfova rozhodla. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne.